Návrat oskoruší, moruší a myšpúľ medzi ľudí. Vzácne odrody zažívajú renesanciu. Nadšenci ich vysádzajú do miest, kde kedysi tvorili súčasť chotárov. V obci Dolné Srnie pri Novom Meste nad Váhom k sadeniu prizvali aj škôlkarov, aby sa priučili aj ďalšie generácie. Deti sa na sadenie špeciálne pripravili, mali fúriky, krhli aj pracovné náradie. Tuto takto má byť hlboko zasadený strom. Nemôžeme strom zasadiť hlbšie, lebo by sme ho utopili, udusili. Dobre, Super. Poďte, zahrňajte, pozrite, takto, aha. Najskôr sme vyhrábali hliny a potom sme tam dali ten stromček. Páči sa ti táto aktivita? Áno, A aké stromčeky ste sadili? hrušky. Vnímam to ako pozitívum, pretože tie stromy rastú pre nich vlastne a pre ďalšie generácie. Ešte musíme trošičku ísť hlbšie. Dojam zasadili desiatky stromov. Sadíme druhy, ktoré sú tu typické, jablone, hrušky, oskoruše, čerešne, slivky, ringloty, ale aj druhy, ktoré sú menej známe, ako je dula a myšpula. Hlavne tie staré, ktoré vlastne už dnes ani moc veľmi ľudia niekedy ani mladí nepoznajú. 5-ročné stromy sú na odolných podpníkoch, budú teda odolné voči suchu. Odborníci použili najmodernejší spôsob výsadby, arbotašky. Na projekt získala obec financie z Envirofondu. Toto je taká renesancia, návrat ovocných stromov k ľuďom, do sídla, do verejného priestranstva. Je to vlastne priestor, ktorý bude verejne prístupný a každý, kto bude môcť, môže si odtiaľto zobrať. Ruku k dielu priložili aj starší obyvatelia. Práve oni si už takmer zabudnuté odrody ešte pamätajú. Je to dobré, že sa to zachová, tie staré druhy, lebo na tie ani tie choroby neišli. My máme aj doma také, aj hrušku takú, ale 60 rokov to už má a rodí to. A také dobré hruška. Ja som za to, že aby sa tie obnovovalo takéto staré stromy. Myšpulu, kto si obľúbi, tak ten jej zostáva verný, lebo myšpula je výnimočná v tom, že sa dá celú zimu konzumovať. Je to také už, dá sa povedať, pripravený lekvar na strome. Toto nie je v obci ojedinelá aktivita, čo skoro plánujú výsadbu ďalších ovocných stromov v iných lokalitách. Zámerom je ponúknuť ich občanom na adopciu alebo napríklad pri príležitosti narodenia dieťaťa. Dominika Kusa, Slovenská televízia.